upozorniť na jednu vec. Je to diskutabilná záležitosť, ktorú riešia všetci astronauti. Nevedia na to prísť, či je to perovanie bahov alebo ťahovku sa zhodli na tom, že keď točíme vpravo, je to rovnomerné a idete pravo. Keď sa otočíte, tak vám ide zasa opačná noha. To znamená, že ako vám to vyjde, dobre?